Pondelkové správy pre 13. február po slovensky sú pripravené. Vitajte pri sledovaní. Viac než 40 000 ľudí zahynulo pri zemetrasení v Turecku a Sýrii. Zranených je niekoľko desiatok tisícok. Tisícky záchranárov už 8. deň bojujú za každý život pod ruinami budov. Zem však nie je pokojná. Stále sa zaznamenávajú nové menšie pohyby zeme. Za posledné 4 dni to bolo 49 otrasov. Dnes aj so silou 4,6 stupňa Richterovej stupnice. V Turecku už začalo vyšetrovanie okolo 130 ľudí pre údajnú zodpovednosť za nekvalitnú výstavbu bytových domov, ktoré sa zrútili. Zatknutých bolo aj vyše 100 podozrivých, ktorí vošli do poškodených budov a v bytoch kradli. Celá Európa sa zapojila do humanitárnej pomoci. Ako zverejnili z tureckého veľvyslanectva v Belehrade, najviac sú potrebné stany, deky, ohrievače či agregáty. V záchrannom tíme sú aj špecialisti zo Srbska z oddelenia pre mimoriadne situácie Kragujevac pri ministerstve vnútra. Tým spašavanja iz ruševina Republike Srbije se nalazi u gradu Hataju. Osam pripadnika uprave za vanje situacije u Kragujevcu čini tim spašavanja iz ruševina. Grad Hataj broji negdje oko 1,5 milijuna stanovnika. Oko 80% objekata je u potpunosti urušeno, odnosno neupotrebljivo. Pored svakog od objekata se nalazi veliki broj ljudi koji je vidno uplašen i koji je, ali isto tako je u svakom trenutku spreman da timu pomogne na bilo koji način u delu koji oni mogu da isprati. 7 dana smo već ovde, radimo danju i noću, pronalazimo i žive i mrtve. I ostaćemo ovdje dok god bude potrebno da naše biti se njom. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes na veľvyslanectve Sýrskej arabskej republiky podpísal do kondolenčnej knihy. Uviedol, že občania Srbska zdieľajú bolesť s občanmi Sýrie, ktorí pri tejto obrovskej tragédii prišli o svojich blízkych, a vyjadril nádej, že tí, ktorí prežili, nájdu silu na nový začiatok. Vyjadril hlbokú sústrasť Sýrskej arabskej republike a jej občanom. Do tureckej kondolenčnej knihy sa prezident zapísal už minulý týždeň. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes predstaviteľov čínskej spoločnosti Ling Long, ktorí predstavili plán príprav na otváranie fabriky na výrobu pneumatík v Zrenjanine. Pritom začiatok práca plánuje na jar. Delegácia prišla v mene jednej z vedúcich čínskych spoločností na výrobu pneumatík v Číne a vyjadrili spokojnosť s podmienkami, ktoré im Srbsko ponúka. Vyjadrili záujem pokračovať aj v budúcnosti v investovaní v našej krajine, pričom by zamestnali väčší počet ľudí a pri výrobe by dbali na všetky štandardy ochrany životného prostredia. Vučić túto skutočnosť okomentoval ako dodatočné potvrdenie mimoriadnych vzťahov medzi našimi krajinami. Spolupráca je založená na vzájomnom rešpekte a dôvere. Na stretnutí bola prítomná aj veľvyslankyňa Číny v Belehrade Chen Bo. Prezident Čínskej ľudovej republiky Xi Jinping poslal pri príležitosti Dňa štátnosti blahoželanie prezidentovi Srbska Aleksandrovi Vučićovi, v ktorom zdôraznil, že obe krajiny sú dobrými priateľmi a partnermi, ktorí s dôverou a navzájom sa rešpektujúc neustále rozvíjajú spoluprácu a rokmi sa priateľstvo stále viac zoceľuje. Vučićovi zablahoželala aj veľvyslankyňa Číny v Belehrade Chen Bo a vo svojom blahoželaní uvádza, že Srbsko odvážne pokračuje na ceste národného obrodenia a hospodárskeho rozvoja a že životná úroveň občanov sa z roka na rok zlepšuje. Zajtra je splatná prvá splátka na úhradu ročnej dane za nehnuteľnosti za rok 2023. Daňoví poplatníci platia túto prvú splátku dane z nehnuteľnosti v takej výške, akú mali poslednú splátku z rozhodnutia na rok 2022. Príslušníci ministerstva vnútra správy dopravnej polície od dnes do 19. februára vykonávajú medzinárodnú akciu posilnenej kontroly v doprave, ktorá je zameraná na priestupky, ktorých sa dopúšťajú šoféri autobusov a nákladných aut. Okrem toho, v Srbsku v najbližších dňoch bude zrealizovaná aj posilnená kontrola všetkých účastníkov v doprave s ohľadom na to, že sa blíži štátny sviatok Deň štátnosti a mnohí plánujú vycestovať.
Republikový fond PIO zverejnil výzvu pre dôchodcov, aby sa prihlásili, ak majú záujem o bezplatnú rehabilitáciu v kúpeľoch. Prihlášky treba poslať do 2. marca. Predbežný zoznam záujemcov, ktorí spĺňajú podmienky, bude zverejnený koncom marca. Všetky domácnosti, v ktorých sa dočasne alebo dlhodobo chovajú zvieratá, musia byť registrované v centrálnej báze údajov veterinárnej správy, a to v súlade so zákonom o veterinárstve, zverejnila správa agrárnych platieb pri ministerstve pôdohospodárstva, lesného a vodného hospodárstva. Pri registrácii každé gazdovstvo dostane svoje špeciálne identifikačné číslo, tzv. HID číslo, a pod týmto číslom sa budú viesť všetky údaje týkajúce sa jedného gazdovstva. Stav a počet zvierat je potrebné overovať a aktualizovať kvôli situácii, ak by si gazdovia chceli uplatniť právo na získanie subvencií. Podľa ustanovení zákona o štátnych a iných sviatkoch v Srbsku 15. a 16. februára sa slávi ako štátny sviatok Deň srbskej štátnosti. Je to spomienka, kedy sa začalo prvé srbské povstanie na sneme o Voražci v roku 1804 a deň, kedy bolo v roku 1835 vydaná prvá ústava srbského kniežatstva, potvrdená prísahou v Kragujevci. Ako sa počas týchto dní 15. a 16. februára pracuje, v Dome zdravia dr. Jovan Jovanovič z Majstara Pazova budú organizované služby. Oddelenie všeobecnej medicíny Stará a Nová Pazova a Staré Bánovce budú mať služby od 8. do 14. hodiny. Pediatria Stará Pazova od 8. do 14. COVID-ambulancia Stará Pazova od 8. do 14. Laboratórium pre potreby covidu od 7. do 10.30. Rengen bude otvorený iba 16. februára od 9. do 12. hodiny. Lekárne pri Dome zdravia Stará a Nová Pazova budú otvorené od 8. do 14. hodiny. Rýchla zdravotná služba 24 hodín denne. Verejnokomunálny podnik Čistoča v stredu a štvrtok nebude vynášať smetie z domácnosti, z miest, ktoré sú v týchto dňoch na bežnom rozpise, ale službu konajúca skupina bude vyprázdňovať len veľké podzemné kontajnery. Tržnice budú riadne otvorené. Parkovanie bude počas stredy a štvrtka bezplatné. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia nepracuje počas sviatkov a v prípade poruchy volajte na číslo 310 330. Lásta bude cestujúcich prevážať podľa nedeľného grafikonu. Pre všetkých školákov platia krátke prázdniny od 15. do 19. februára. Prvý školský deň bude pondelok 20. februára. V staropazovskej obci väčšina na pobočiek bank a pôšt bude zatvorená. Otvoria v piatok 17. februára. Čo sa týka obchodov a objektov ponúkajúcich služby, väčšinou nedôjde k zásadným zmenám v pracovnom čase. Dnes si celý svet pripomína Deň rádia. Aj keď v súčasnosti vládne éra digitalizácie, rádio nestratilo svojich poslucháčov, a to potvrdzuje aj existencia Rádia Stará Pazova, ktoré na frekvencii 91,5 MHz vysiela bez prestávky od roku 1967. V minulosti bolo rádio najrozšírenejším a najrýchlejším zdrojom informácií. Dnes mnohé rádiostanice vysielajú najmä hudbu, krátke rozhovory a marketing. Rozvoj internetu ponúkol možnosť počúvať klasické rádio aj formou online cez počítač či mobilné telefóny. Ako povedal riaditeľ RTV Stará Pazova Miloš Lazič, popri vzniku televízie, filmu a rozmachu digitalizácie, rádio je stále živé, no musí si hľadať svoj jazyk, svoju cestu k poslucháčom. Podľa neho v budúcnosti sa okrem hudby do rozhlasového vysielania určite vráti aj viac hovoreného slova. V Srbsku je zaregistrovaných vyše 300 rozhlasových staníc, z nich väčšina má lokálne a regionálne frekvencie. Pozvánka do kina zajtra, rovnako ako dnes v Starej Pazove v kine, sa budú premietať tieto filmy. O 18. hodine Faraón, Divľak a princezna. Ide o 83-minútový francúzsko-belgický animovaný rodinný film. O 20. hodine sa odvysiela nový 102-minútový americký horor Megan. Vstupné do kina je 400 dinárov. Na zajtra je v Krneševciach naplánovaná odstávka vody kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti. Bez vody ostane celá dedina v čase od 7. do 13. hodiny.
Zajtra v Novej Pazove kvôli elektromontážnym prácam ostanú bez elektrickej energie v čase od 9. do 11. užívatelia v ulici Negošova, nepárna strana od čísla 1 po 103 a od čísla 113 do konca ulice. Od 9. do 10. hodiny bez elektriny budú obyvatelia v ulici Veľka Vlachoviča, nepárna strana, Ive Andriča, párna aj nepárna strana a Vladimíra Roloviča, párna aj nepárna strana. A ešte od 10.30 do 11.30 nebudú elektrickú energiu mať v Novej Pazove v ulici Hajduk Veľka, Vojvode Stepanoviča, Veľka Lukiťa, Janka Čmelíka, Branka Čopiťa, Partizánska a Michaila Pupina. Cez víkend sa v Novom Sade konal finálny turnaj Pohára Streleckého zväzu Srbska. V prvý deň boli na programe juniorské súťaže a za strelecký klub Jednota Stará Pazova strieľala známa športovkyňa zo Starej Pazovy Alexandra Havranová. Táto mladá a úspešná strelkyňa k prvému miestu v konkurencii junioriek prišla víťazstvom nad európskou seniorkou majsterkou Teodorou Vukojevičovou. Havranová triumfovala s rozdielom 6 bodov 16-10. Havranová bojovala aj v konkurencii senioriek, kde ju v dueli na prvé miesto premohla Emília Poňavičová z Trstenika zo skóre 17-11, takže odtiaľ si Havranová odniesla striebornú medailu. Volejbalistky Jednoty Stará Pazova zaznamenali veľký úspech na derby 16. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Zverenkyne trénera Jovu Cákoviča v jednom z najlepších zápasov tejto sezóny zvíťazili nad UBom 3-2 po setoch 25-19, 22-25, 25-20, 19-25 a 24-22. Najlepšou hráčkou bola Tamara Milevičová, ktorá pre svoj klub získala 25 bodov. Volejbalistky Jednoty a UBu sa stretnú aj vo finále Pohára Srbska, ktoré sa bude konať v nedeľu 26. februára v hale v UBe. Predtým Jednota v 17. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska privíta na svojom teréne klub Tent. A ešte volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec prehrali v 16. kole Superligy Srbska s Tentom z Obrenovca. V ďalšom kole Omladinac privíta družstvo AS Batajnica. Basketbalisti Dunaja zaznamenali dôležité víťazstvo, ktoré im dáva nádej, že sa udržia v basketbalovej lige Srbska. Víťazstvo sa týka zápasu so Slogou z Kraľeva, ktorý skončil výsledkom 67-61. Hostia lepšie otvorili zápas a boli úspešnejší v prvej štvrtine, no do konca zápasu boli sily vyrovnané a úspech nakoniec čakal na domáci klub Dunaj. Ďalej nasleduje pauza v majstrovstvách kvôli súťaži Pohára Radivoja Korača a potom basketbalisti Dunaja budú mať ťažkú úlohu, aby vo Valeve vyhrali nad Metalcom. V utorok polooblačno, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov. Hodnoty na teplomery od najnižšej mínus 1 po najvyššiu teplotu 7 stupňov. Mierny vietor pocítime zo severozápadu. A na záver ešte zo pár mien. Vo vojvodinskom kalendári pri dnešnom dátume je meno Horislav, pri zajtrajšom Velimír a Valentín. Ak obľubujete sviatok svätého Valentína, nezabudnite zajtra na toho svojho výnimočného. Pondelkové televízne správy končia v rovnakom čase. Dovidenia zajtra.